Tento krém od značky Cosrx s 92% slimačím mucínom vám asi nemusím predstavovať, je to už naozaj obľúbená klasika. No keďže sa mi minul môj milovaný krém, ktorý som mala doteraz, a to je tento od značky Akouji a nemajú ho nikde ani dodávateľia na sklade, tak som sa rozhodla, že idem do tejto overenej klasiky a opäť ho pridám do svojej rutiny. Je naozaj skvelý, je vhodný pre všetky typy pleti, je dobrý dokonca aj pre citlivú pleť a naozaj, aj keď máte problém s nejakými ekzémami alebo máte jazvičky po akne, tak práve tento mucín od Cosrxu je presne to, čo by sa vašej pleti mohlo páčiť. 92% filtrát slimačieho mucínu je skvelý na hydratáciu, je výborný na jazvičky po akne, má skvelý anti-aging efekt a naozaj krásne zjemní tú pokožku. Má brutálnu konzistenciu. Pozrime sa na to. A je to naozaj presne to, čo na svoju pleť chcete, ak ju chcete naozaj poriadne hydratovať. Mne na tomto kréme extrémne vyhovuje to, že sa veľmi rýchlo siakne do pokožky. Že ono, aj keď pôsobí tak krémovo a naozaj tak tuho, tak keď si ho dáte na pleť, tak veľmi rýchlo sa vsiakne a necháva vám tú pleť naozaj jemnúčku, hebku, krásnu a hydratovanú. Skutočne krásne sa vsiakne, akože brutálne, ja to úplne milujem, ale už po chvíli vám tam nezostane naozaj nič, len hebka a krásna pleť. Fakt brutálne. A vlastne z tejto istej rady máme aj esenciu so slimačím mucínom a ešte aj očný krém so slimačím mucínom. Takže pokiaľ vás trápia vrásky, suchá pleť, jazvičky po akne, máte citlivú pleť, psoriázu, máte nejaké ekzémy, tak presne slimačí mucín je to, čo by vám mohlo pomôcť. Krém je v podstate absolútne bez vône a ak sa toho slimačieho mucínu bojíte, prečítajte si na našom blogu článok. Je tam všetko o tom, ako sa odoberá, je to naozaj humánne a tým slimákom to vôbec nič nerobí. Je tam presne vypísané, na čo sa používa, na čo je dobrý, kedy ho používať, aká je história toho slimačieho mucínu. Takže kmagic.sk/blog a tam nájdete informácie o slimačom mucíne ako takom. Dajte nám vedieť, či ste tento krém so slimačím mucínom od Cosrxu už skúšali a aké sú vaše skúsenosti. Všetko nájdete na kmagic.sk.